Sledujete od tejto chvíle diskusiu občianskeho združenia Návrat. Malo by to byť celé na tému opusteným deťom nedávajte hračky, čo znie ako čosi, čo som si myslela, že už netreba asi nikomu pripomínať, ale možno ste zachytili niekde kampaň, ktorá práve tvrdí toto posolstvo. A čo teda treba dávať opusteným deťom a čo chýba opusteným deťom a čo vlastne chýba hlavne tej detskej duši. O tom sa budeme rozprávať s ľuďmi, ktorí o tom vedia svoje, každý zo svojej pozície. No a vy sa môžete do tej diskusie zapojiť počúvaním a vnímaním, čo by ste mohli pre túto tému urobiť vy. A verím, že sa vás dotkneme v mnohých takých konkrétnych situáciách, aj keď si možno myslíte, že so svetom detí v detských domovoch alebo v centrách pre deti a rodinu nejako nesúvisíte, tak zistíme možno, že ako spoločnosť všetci súvisíme a že máme čo v tejto téme urobiť. A idem teda predstaviť našich hostí. Ideme takto zľava. Eva Stanková je špeciálny pedagóg občianskeho združenia Návrat a pestúnska mama dvoch dcér. Dobrý deň. Dámu predstavím prvú, teda Renáta Matejová je bývalá dlhoročná riaditeľka detského domova Studienka. Pracovali ste v Návrate tiež niekoľko rokov, pomáhali ste rodinám detí s rizikovým vývinom a zdravotným postihnutím. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. A Peter Jozefík je mladý muž, ktorý už teraz podniká v oblasti zdravotníctva veľmi úspešne, ale jeho príbeh je veľmi košatý, veľmi zaujímavý a isto a počas tejto našej dnešnej debaty z neho čo to pochopíme. Časť svojho detstva vyrastal so sestrou v detskom domove a aktuálne okrem toho svojho podnikateľského je aj angažovaný v téme pomoci deťom vyrastajúcim v detských domovoch a rozvoji ich potenciálu. Ahoj, čau. Dobrý deň. Čauko. Keď sme sa rozprávali aj s Marekom Roháčkom o tom, že opusteným deťom nedávajte hračky, čo som si teda hovorila, že to už hádam od 95. všetci vieme, že to sa nerobí. Je to čosi, čo je stále ako keby nejaký trend aj zo skúsenosti teda riaditeľky detského domova? Myslím si, že veľa ľudí sa nad tým nezamyslelo hlbšie. A myslím si, že stále pretrváva taký trend, aj keď teda nie je možno úplne hračky, ale aj hračky. Ale aj proste potešiť tie deti akýmkoľvek materiálnym darčekom vlastne majú ľudia tendenciu robiť stále. A znie to ale pekne. Znie to pekne. Áno. Aká je ale realita toho? Áno, realita je taká, neviem odkiaľ začať, lebo jednoduchá odpoveď na to samozrejme neexistuje. Realita je taká, že som sa snažila vždy pochopiť tých ľudí, že to robia z dobrého úmyslu, ale tým deťom to vôbec nepomáha. Pretože tie deti, ktoré sú v detskom domove, tak majú úplne iné starosti ako to, že nemajú nejaké materiálne veci, lebo materiálne veci dostanú tie deti, si myslím, tak primerane, aj sú takto zabezpečené. Ale to, čo nemajú, alebo čoho majú veľa, tak vlastne je celá tá situácia v tom detskom domove, ktorá nie je úplne normálna pre tie deti. Nie je to úplne to, čo im zabezpečuje tie najhlbšie potreby, ktoré majú. A tie hračky niekedy robia taký pocit vlastne takého chvíľkového šťastia, ale ono v podstate nič neriešia. Aj keď sú napríklad, povedzme, tie hračky alebo tie materiálne záležitosti naplnené podľa ich konkrétnych želaní? Lebo aj také sa už potom stáva alebo stávalo. Áno, áno. Stávalo sa také a bolo to takéto riešenie, aby sme teda niečo s tým urobili, pretože niektorí ľudia, alebo teda veľa ľudí bolo neodbitných v tejto svojej snahe pomôcť takýmto spôsobom. S týmto dobrým úmyslom. A normálne aj teraz sa vo mne zdvihla taká žlč. Pokojne, dajte k tomu. Áno. Už mám od toho odstup, hádam nejaký. Ale naozaj, keď toho bolo tak veľa, že vlastne denne, napríklad v tom období pred Vianocami, niekto zavolal s nejakým dobrým nápadom. V úvodzovkách? Áno, v úvodzovkách dobrým nápadom. Tak naozaj to bolo akože hrozne náročné to bolo a veľmi ťažké bolo mať taký nadhľad nad tým a tým ľuďom nejak vysvetliť, že prečo to nie je dobrý nápad. A možno aj táto relácia alebo táto diskusia by mohla to tak širšie objasniť, prečo to nie je dobrý nápad. Ale ja som sa teda snažila to aj v krátkosti tým ľuďom nejako zhrnúť a povedať. A hej, zacieliť to na to konkrétne dieťa, zacieliť to možno, že na nejaké iné potreby. Ale myslím si, že celkovo, čo to robilo, tak robilo to vlastne pre tie deti taký pocit takého
takého štátneho dieťaťa, ktorému proste by tak mohli všetci pomáhať. Hej, že trošku také stratené v tom systéme a trošku také kus nenormálne, že teda na nejaké dieťa sa zameria takáto pozornosť, že teda ideme ti, čo by si tak želal. Že celý rok nemám vlastne žiaden vzťah, žiadne naplnené hlbšie potreby, ale potom zrazu pred Vianocami príde, ako som sa dozvedela dokonca, že 5 kg čokolády na dieťa v jednom detskom domove a podobne. Hej, no tie sladkosti, to je ešte úplne osobitná téma, ale aj akékoľvek hračky, ale proste akékoľvek nápady ľudí, ktorí v nejakom čase chcú nejako pomôcť a chcú pomôcť takýmto spôsobom, sú veľmi limitované proste tým zacielením, hej, že by to mohlo pomôcť niekomu. No nepomôže to. Asi žiaden takýto krátkodobý materiálny nápad alebo pomoc raz za rok nenaplní nejakú tú dieru, ktorá tam v tej detskej duši je. A o tom sa budeme rozprávať ďalej a verím, že sa dostaneme k tomu, čo sú tie lepšie nápady. A zastavím sa teda pri tebe, Peťo, že ty si bol v istom období v detskom domove, myslím, že od tvojich 12 rokov, ak si to správne pamätám, oddelený od svojej sestry, čo je takisto teda asi veľká trauma, lebo to bola tvoja asi jediná taká naozaj funkčne existujúca väzba. Ty si zažil takéto niečo, že Mikuláš, Vianoce? Jasné. A samozrejme, že v detských domovoch býva taká tá darovacia turistika, že určité časové obdobie, ako je napríklad Mikuláš a Vianoce, že ide tam istý veľký počet darov a na jednej strane možno tie deti majú takú, že krátkodobú vec, že áno, že niekto nám tu niečo doniesol, ale keď pozerám spätne na to, tak razím takú cestu, že ak chceme pomôcť, tak nepodporujme tie deti z hľadiska tých materiálnych vecí, lebo tie materiálne veci sa tam väčšinou vždy rozbili a nikto si tie materiálne veci nezobral so sebou. Ale ak sú nejaké financie na to, aby sme deti z detských domov podporili, tak proste investovať do tých vzťahov alebo prípadne do nejakých vecí, ktoré budú rásť ti deti, že napríklad prostredníctvom nejakého podpory vzdelania, fokusovať sa napríklad na nejaké veci, v ktorých sú dobré, napríklad v krúžky im financovať, alebo prípadne, keď niekto zlyháva v nejakom jazyku, tak doučovanie mu zafinancovať. Investovať do ich nejakého Investovať potenciálu. presne, že do takých nehmotných vecí, ktoré si to dieťa v konečnom dôsledku vlastne zoberie so sebou, keď odíde z toho detského domova. A čo sa týka tých materiálnych vecí, tak to dieťa z detského domova tam má zabezpečené nejaké materiálne veci. Aj ten darček napríklad na tie Vianoce, tam sú vyčlenené tie peniaze na to. Ale z hľadiska toho, že to dieťa, keď opustí ten detský domov, tak on materiálne je tu niekde a potom on je tu. Lebo všetky tie veci, ktoré tam mal ako samozrejmosť, tak bola ako samozrejmosť. Ale keď sa osamostatní a odíde z tej inštitúcie, tak musí všetko od bodu 0 si nadobudnúť. A počas prvého roka, keď opustíte detský domov, tak nikto vám nedá 5 darčekov alebo 5 kg čokolády. Zrazu nemá nič. Že teraz nemáte nič a to nie je moc dobrý vzor, že ukázať tomu dieťaťu materiálny blahobyt. Lebo aj ľudia, ktorí vyrastajú v normálnej rodine, tak si uvedomujú, že teraz napríklad na niečo máme, teraz si to dovolíme, teraz na niečo nemáme, limitujeme sa, šetríme a máme nejakú aj keď vyrastáme v rodine, tak vidíme tam ten vzor. Jasné. Lenže pri tom nie je normálne, aby niektoré dieťa dostalo toľko darčekov. Jasné. A ja si myslím, že tí ľudia sú takí, že oni to myslia v dobrom, že chcú dopriať to, ale v konečnom dôsledku to môže vypáliť to, že to dieťa je materiálne veľmi zahltené a nie je tam tá citová väzba. Že niekto ti donesol darček, ale tam nie je žiadna citová väzba. Ako si hovoril, že potom sú tie hračky rozbité, že aj keď boli, povedzme, vyžiadané na mieru, tak ani vtedy to nefunguje, lebo ku každému darčeku patrí vzťah. Presne. Aby to bol naozaj darček, aby som mal potom vzťah aj k tomu darčeku. Čiže môžeme takto až hrubo prehovoriť do svedomia ľuďom, ktorí majú tieto dobré úmysly v úvodzovkách, že to priam až škodí deťom takéto materiálne zahlcovanie. A ty si už naznačil, že čo by bolo vhodnejšie. A myslím si, že to by sme si mohli dať ako takú druhú časť, že o čom budeme hovoriť až potom v tom závere, aby sme teda dali nejaké východisko, nejaké posolstvo, že do tohto investujme. Keď finančne pomôcť, tak si povedzme, do čoho zainvestovať, aby to malo nejaký efekt.
A pamätáš si ty nejaký darček, takýto, čo si dostal na Vianoce a aký si mal k nemu vzťah, Samozrejme, a ja som dnes nad tým uvažoval, že ja som si jednu vec z detského domova odniesol materiálnu a to bolo, že CDčko, ktoré som chcel, ktoré som si napísal, že na Vianoce mi niekto má dať a zrazu mi to prišlo, akože mňa to veľmi potešilo. Čo to bolo? CDčko. Ale koho? Madony. OK, to je dôležité povedať. Hej. A ja som vždy mal v tej inštitúcii taký únik v tej hudbe. Že celkovo ja som nikdy nehral na hudobný nástroj, ani nespieval a proste neviem, ale proste počúvaním hudby vždy som mal taký únik. Dušu Takže to mám normálne teraz vystavené takto v mojej obývačke, v mojom byte, že niekto na mňa myslel. Akože na jednej strane, že áno, ale tie ostatné veci, ktoré sme niekedy dostávali, tak ja si to ani nepamätám, že niečo bolo. Ja si dovolím ale do toho vstúpiť s tým, že možno tvoj príbeh je trochu iný. A nedovolím si to hodnotiť z nejakého psychologického hľadiska, ale to by, a bolo by fajn, keby do toho Euka vstúpila, ako náhle budem tuto rozdávať nejakú 5-korunovú úvahu, ale že ty si sa nedostal do domova preto, že by sa ťa tvoja mama vzdala. Ona mala zdravotné problémy a tým pádom ty si tú väzbu alebo tú lásku niekde cítil. Ty si vedel, že to nie je preto, že by si bol nechcený. To je jedna vec. A dlho si vlastne so svojou staršou sestrou vyrastal a učil sa, ako fungovať, ako hospodáriť. Čiže ty si bol nútený nejak si vážiť tie veci, ktoré si bol schopný si zaobstarať. Ste chodili napríklad staré železo predávať, aby ste mali vôbec na nejaké živobytie. Čiže ty si bol možno trošku iný prípad ako mnohé deti, ktoré od narodenia sú niekam odložené. Vnímal si to? Možno aj v porovnaní s kolegami? Vnímal som to, že keď som prišiel do tej inštitúcie, tak som pochopil tú štruktúru tej inštitúcie, že ako tam to funguje a následne som pochopil tie pravidlá. A celkovo, keď som sa dostal do toho detského domova, tak samozrejme, že moja mama za to nemohla, lebo ona bola chorá a bola hospitalizovaná a následne my sme ostali sami a je tam proste to opustenie skôr z tej ďalších členov rodiny, čo tiež je ďalšia téma, ktorú môžeme sa porozprávať, že v čom návrat robí, že super vec. Ale celkovo si uvedomujem, že napríklad my sme boli zo socioekonomického zlého prostredia, slabšieho prostredia a mamina sa snažila, že nám to tak vychádzalo LTT, ale my sme na Vianoce doma nikdy nemali, že darčeky, lebo my sme na to nemali, ale mali sme sami seba. A jediný darček, ktorý na Vianoce, keď sme mali, tak mama objednala tortu a sme si na Vianoce dali tú tortu a sme si rozkrájali a to bol ten darček, ktorý sme mali. A preto hovorím, že mnoho tých detí z detských domov tie darčeky by ožialilo, ale by možno jedlo aj pašteku s rožkom, aby bolo s človekom, kto má tú vzťahovú väzbu a kto je tu, keď tomu človeku je zle, keď mu je dobre, keď zlyháva, keď sa mu darí, keď má iba normálny deň, bežný deň. Dobre, my sa vrátime možno niekedy do minulosti a skúsime ju napasovať na súčasnosť, keď už návrat funguje, že ako by možno tvoj život vyzeral, keby návrat vstúpil do vášho príbehu. Ale vtedy to ešte tak nejako nefungovalo. No a teraz sa už dostávame k Euke, pretože vy pracujete ako špeciálny pedagóg návratu a dokonca teda aj pestúnska mama, takže z rôznych skúseností. Prekrývajú sa tie roly. Prekrývajú sa tie roly a áno. A môžete vždy odpovedať podľa toho, ako sa vám to tak bude viacej hodiť. Viacej hodí, alebo čo vám tak srdcu bližšie naskočí. Ale čo teda vieme asi, že čo, ale keď to poviete z toho skúsenostného a profesionálneho hľadiska, čo tým deťom chýba najviac? Vzťah. To by bolo také jednoslovné, veľmi rýchla odpoveď, ale má to viac rovín a naozaj, že ako prvé sú tie vzťahy. Ten najbližší, ten rodičovský vzťah, aby sa dieťa pripútalo ideálne k jednej konkrétnej rodičovskej osobe. Ale potom je to množstvo ďalších tých rovín, že to sú tie ďalšie vzťahy, že človek, aby prežil, potrebuje viacej vzťahov blízkych. To je tá komunita, tí ľudia naokolo. Sú to aj také tie každodenné veci, tie zručnosti, čo už dnes aj detské domovy do nejakej miery naplňajú, že tí deti sa treba spodíľajú na príprave jedla, ale stále je to trošku laboratórium, že trochu nie je úplne tá realita bežná. A potom je to zázemie, ktoré má to dieťa, aj keď odchádza, dieťa, ktoré odíde z detského domova,
tak už sa nemá kam vrácať raz, nemá kam doniesť, ja neviem, ukázať, nemá starých rodičov pre svoje deti, hej, takých tých, ktorí by boli blízko. Čiže je tam veľmi veľa tých vecí. A mne pri mojich deťoch paradoxne napadlo, že nemá príležitosť napríklad spracovať si straty z každodenného života. My žijeme v takej rodinnej zástavbe, kde stavali tie domy koncom 70. rokov. A to sú také rovnako veké tie rodiny. My sme teda v dvojgeneračnom dome a už sme tá mladšia generácia a moje deti ešte tá najmladšia. Ale sú tam ľudia, ktorí majú medzi 70 a 80 rokmi vek a už začali postupne umierať. Že postupne nám zomierajú susedia. A napríklad toto je to, čo deti vidia. Ten kolobeh v živote. A že spracúvajú aj tú stratu, že ten sused, ktorý vždy stal na tom rohu a fajčil tam cigaretu každé ráno, keď sme išli do škôlky, do školy, tak on tam už nie je, môžeme sa o tom rozprávať, zároveň vidia, že ďalším susedom sa narodilo vnúča, že vnímajú inak ten kolobeh života so všetkým. A že áno, je to pre nich strata, ten sused chýba, ale som tam ja ako rodič, ktorým pomôžem sa o tom rozprávať, spracovať to. Že to je veľmi veľa takýchto rovín. To ja si neviem predstaviť napríklad že by domáce úlohy s mojimi deťmi robil každý niekto iný vychovávateľ. A to sa deje v detských domoch? To sa deje, pretože oni sa striedajú na službách 12. Že malé deti do 6 rokov dnes už štandardne majú byť v profesionálnych rodinách. Pardon, to znamená, že sú v jednej rodine pevne? Sú v jednej rodine stabilne, aj keď sa môže tá rodina časom meniť. Niekedy tam presiahnu aj ten vek 6 rokov. Našťastie mnohé deti tam vyrastajú až do tínedžerských čias, že je to rôzne. Ale teda ten model ráta s tým, že dieťa do 6 rokov nemá byť v inštitúcii. Ale staršie deti sú bežne už v ústavnej starostlivosti, však nakoniec detské domovy plné. A mnohé z týchto detí, vlastne väčšina detí, ktoré sú v ústavnej starostlivosti aj v náhradných rodinách, má problémy so správaním, s učením. Hej, to je má to súvislosť s tým, ako sa vyvíjali pred narodením, s tým, aké mali prvé roky života, ale to je veľmi časté poruchy učenia, správania, rôzne mnohé ďalšie diagnózy a pre tie deti je dôležité bezpečie a stabilita, aby vôbec sa mohli učiť. No a neviem si to predstaviť, ako to je v tom detskom domove. Tak keď sa rozprávame aj o deťoch, ktoré nie sú z detských domovov, ale majú nejaké svoje ťažkosti v tom rodinnom zázemí, tak im to veľmi znemožňuje sa sústrediť v škole a dosahovať nejaké akademické výsledky. Takže keď to tak zhrniem z toho, čo ste povedali, tak tá normálnosť života v tom najlepšom zmysle slova chýba deťom, ktorí žijú v akejsi nenormálnosti. Keď ste hovorili o tých vzťahových väzbách, že treba niekoľko tých väzieb, aby človek prežil. Áno. Ale v rámci tých niekoľkých musí byť jedna kľúčová. Jedna kľúčová rodičovská, jedna, no teda pri dvoch rodičoch je to aj tak potom vždycky naviazanie, väčšie naviazanie. Len sa preto pýtam, že tie decká majú, ako teraz to hovorím tak s nadsázkou, a aby som vám hodila teda trošku taký granát do distený, že veď majú kopec vzťahov v tých detských domoch, nevie, tam je veľa detí a pestúnov, že veď by mali predsa z pohľadu niektorých ľudí vedieť prežiť. Áno, že oni to sú, ale to nie sú vzťahy s rodičovskou osobou, ktoré nám pomáhajú, alebo dieťaťu pomáhajú na to, aby vôbec sa vyvinula správne nervová sústava, že to máme niečo, čo má človek biologicky zakodované, súvisí s tým strašne veľa vecí. Keď sa dokážem pripútať na rodičovskú osobu, sa potom dokážem aj odpútať a mať zdravé vzťahy s ostatnými. Nedokáže to nahradiť súrodenec. Je úplne fajn, keď deťom sa podarí byť, už keď musia byť v detskom domove, byť so súrodencami, ale súrodenecký vzťah nemôže byť náhradou. Nespĺňa tie parametre. A zároveň, keď sa dieťa nepripúta na tú rodičovskú osobu, tak to je ako domino, že zároveň to dieťa má problém napríklad sa hrať tak, aby mu to pomáhalo. Hra pre dieťa je základ na to, aby vedelo. To učí sa dieťa hrou. Hej. Všetko možné sa deje cez tú hru, ale pokiaľ dieťa nie je pripútané dostatočne k nejakému rodičovi, tak ani tá hra mu neodovzdá toľko. A to je tak s učením so všetkým ďalším. Čiže sa to tam všetko na to... Všetko sa potom nabaluje. Mne sa veľa niečo nám hovorí aj zdravý sedliacky rozum, pozorovanie, skúsenosti dlhoročné. Niečo nám dneska už ponúka na tacke neuroveda, alebo skôr potvrdzuje neuroveda, že áno, je to takto. Čo si potom deti z tohto obdobia v nejakom zariadení, čo si potom z toho nesú do života? Že keď sme sa napríklad bavili o tých vzťahových väzbách, že je tam riziko, že sa naviažu na hocikoho, len aby nejakú mali a že to môže byť potom pre ne nejaké riziko? Áno, môžu mať, záleží veľmi v ktorom období zažili tú ústavnú starostlivosť, či to bolo celoživotné. Hej, už teraz akoby sa prestáva, aj keď dnes deti môžu byť deprivované, aj keď sú v rodine. Hej, že to zase by som nenechávala iba na tie detské domovy. Hej, že stačí hociaká závislosť, problém zdravotný rodiča.
Ale tie deti si odnášajú do života potom okrem tej nezručnosti sociálnej, okrem problémov vo vzťahoch, rôzne veci, ktoré súvisia s tým, v ktorom období mali skúsenosť v tom detskom domove, že ktorú časť ich vyvinuto zasiahlo napríklad veľmi silná žiadostivosť alebo potreba mať splnené veci hneď, nejaké také tá znížená sebaregulácia. Čiže tieto deti majú väčší sklon k závislostiam. Majú problém teda hospodáriť s financiami, udržať si prácu, udržať si vzťahy. Ich vlastné rodičovstvo býva potom ďalej často zlyhávajúce. Čiže niekedy to sú také, že absolventi z detských domovov, im sa rodia ďalšie deti, ktoré idú potom do ústavnej starostlivosti. Že sa to generačne posúva. Aha, aj sa to nejako, ja neviem, však už nastali nejaké zmeny aj legislatívne, aj sa to akože mení a zlepšuje? Máte pocit, že tá tendencia je v tomto? Nie. Možno, že doplnenie Evky mi tak napadlo, že to tu napísané, lebo som o tom premýšľala, že tie deti, ktoré prídu do tej inštitucionálnej starostlivosti, takže sa im ponúka práve veľké množstvo vzťahov. Že práve vlastne to, čo je lepšie, lepšie by bolo obísť ten domov a ísť treba z jednej rodiny, kde nemôžu ostať, ísť do druhej rodiny a nemať túto medzistanicu. Lebo v tej medzistanici, ktorým detský domov má byť medzistanica, to nemá byť trvalé riešenie. Tak je to v zákone, len žiaľ sa nám to nedarí naplňať. Tak stretnú tam práve veľké množstvo ľudí, ktorých sa o nich starajú. A vlastne tie vzťahy sú s vychovateľom, ktorí sa tam striedajú, s psychológom, sociálnym pracovníkom, špeciálnym pedagógom, vedúci výchovy, potom sú tam ekonomickí pracovníci, že vlastne my sme boli taký veľký domov. Tie deti sa naučia ako keby plávať pomedzi tie vzťahy a možno vyťažiť z nich, čo sa dá. Lebo to je taká normálna ľudská vlastnosť, že proste prežiť a prežiť čo najlepšie. Ale je to teda na úkor toho naviazať sa na jednu osobu. Hej, že normálne je naväzovať sa na jednu osobu a ešte tak účelovo prechádzať medzi matkou a otcom, hej, že viem, že toto sa opýta mami a toto sa môžem opýtať otca, alebo keď je starý rodič tam, tak vie to dieťa, že starý rodič mu niečo dovolí, čo mu nedovolí rodič a tak. Ale tieto deti vlastne pendlujú medzi príliš veľkým množstvom ľudí a naučia sa plávať v tom systéme. Ale je to stratégia prežitia na to obdobie, ale nie je to veľmi dobrá stratégia prežitia vôbec života. Hej. Takže keď hľadáme nejaké riešenie, aspoň v rámci možností, ktoré sú, lebo niekde tie možnosti nie sú, ale ako hovorím o nejakých individuálnych prípadoch, tak vy ako skúsené kolegyne z návratu je tým základom zachrániť tú rodinu, aby to dieťa zostalo v rodine. Hej. Keď sa dá. Hej. Keď sa dá. A čo bývajú tie najčastejšie dôvody, keď sa teraz nebavíme o tom, že matka, povedzme, že nechce to dieťa, že sa ho vyslovene vzdá, ale čo bývajú tie najčastejšie dôvody, prečo sa tie rodiny dostanú do takej krízy, že im musia byť deti odňaté? Ja poviem len taký úplný základ a naozaj to je veľká téma na jednu diskusiu, že každé to dieťa malo úplne iný príbeh. Nedá sa ako keby úplne proste pozrieť sa na ten príbeh konkrétneho dieťaťa znamenalo, že vždy sa dalo niečo urobiť skôr, ako by to dieťa bolo odňaté. A aj keď by sme niektoré dieťa vyhodnotili, že ten rodič sa nevie, nemôže, nechce postarať, hej, že to sú 3 základné nejaké rozdelenia, tak vždy sa niečo dalo urobiť skôr, ale niekedy naozaj už bolo príliš neskoro a niektoré deti naozaj príliš neskoro boli odňaté z môjho pohľadu, lebo už zažili príliš veľa ťažkých vecí, ktoré dieťa nemá zažívať. Takže na začiatku toho príbehu vždy sa dalo niečo urobiť a každé to dieťa to malo inak. A bola časť detí, kedy ja som si hovorila, a to je naozaj taká možno, že najväčšia prehra toho systému, keď sa deti odnímajú, že keby tomu rodičovi sa dali tie peniaze, ktoré dostáva ten detský domov, tak on by, plus by sa mu dala tá pomoc tých odborníkov, ktorí boli v detskom domove, hej, že na každé dieťa cca jeden pracovník, keď sa to tak ako rozpočítalo, tak by sa dalo udržať to dieťa v rodine. A bolo by to úplne iný základ pre to dieťa. Ale teda ten systém je tak neflexibilný v niektorých tých prípadoch a tak neskoro zasahuje vlastne do toho príbehu, toho, keď to tam začína zlyhávať a aj už to začína byť nebezpečné pre dieťa, že naozaj pre niektoré deti už nebolo iné, ako ich teda odňať. OK.
Takže dobre, tak to môžeme, mi napadlo. Peter, dostaneme sa potom k tvojmu príbehu, lebo na tomto môžeme tak veľmi konkrétne potom ilustrovať, ale ešte by ma teda zaujímalo, že či vieme aj tie problémy pomenovať. Že teraz zazneli tu financie, je toto najkľúčovejšie a tak to súvisí aj s kadečím iným, to je asi väčšinou taký balík, typujem. Financie, celkové dostupnosť. Často sú to mnohodetné rodiny, čiže tam tá pomoc je potrebná. Väčšie často je to problém s bývaním a naša legislatíva síce neumožňuje odňať deti z rodiny kvôli chýbajúcemu bývaniu, ale deje sa to, respektíve sa nabalia na to chýbajúce bývanie ďalšie problémy a potom už nie je iná cesta. Aj keď naozaj ten príspevok štátu je teraz už vyše 2000 eur mesačne na dieťa pre CEDER, tak za to by mohla tá rodina, 8-členná mať pobyt v hoteli. Ešte raz príspevok štátu? Jedno dieťa v detskom domove stojí štát teraz 2000 eur mesačne. A to by teda tí rodičia... Dobrá matematika však. Áno, lebo keď si hovoríš, že keby tie peniaze dostával ten rodič, hovorím si, Boh vie, koľko to je, čo by sa z toho dalo, 2000... Že niekedy by tá rodina potrebovala dotáciu do rozpočtu pár 100 eur mesačne, alebo vyriešiť bývanie. Ešte dôležité je povedať asi, že väčšina, alebo mnohé z tých detí, čo sú v detských domoch, sú veľké súrodenecké skupiny, deti so zdravotným znevýhodnením, tie ešte majú svoje špecializované skupiny, kde majú väčšiu podporu ešte aj zdravotníkov. No a veľká väčšina z tých, asi Renáti popravma, sú rómske deti. A že ja mám skúsenosť práve z regionálne troška rozdielne, ale áno. Z biologických rodín dievčat, ktoré mám ja v pestúnskej starostlivosti, tak je tá skúsenosť opakovaná, že oni to bývanie nedostali, pretože ho mali sľúbené cez telefón a keď ich videli, že sú tmavé tie mamy, tak to bývanie jednoducho nemali. A keď tá skúsenosť sa opakuje a dieťa a žena je pred pôrodom, tak už potom naozaj volí cestu súhlasu so osvojením, alebo teda nechá dieťa, alebo ho nemá kam priviesť. Že ten súbor problémov je väčší a sú rôzne nakombinované, ale tá bytová otázka býva často problém. OK, a keď sa teda môžeme opýtať, že keď do toho vstupuje návrat, ako tá pomoc, ten tretí sektor, ktorý hasí problémy tam, kde by to nejak štát mal nie úplne zvládať, tak čo konkrétne robíte vy vtedy? Ja si vás spomeniem konkrétne príklady z posledných mesiacov asi z nášho pracoviska. Pri jednej máme napríklad kolegyňa urobila podporu takú, aby tá mama dostala zdravotné ošetrenie, pretože ju odmietali ambulancie za ambulanciou, pretože takisto termín mala, až kým ju nezbadali vo dverách. A tá kolegyňa ju vozila 30 km na ošetrenie do iného mesta a nebola tá mama hospitalizovaná, tým pádom mohla byť pri tých 8 deťoch. Lebo ona si raz do týždňa našla dohľad k tým deťom na jeden deň, kým sme my s ňou riešili ošetrenie u lekára a všetky tie zvyšné dni aj víkendy ona s tými deťmi ostala. Ale nemala zázemie, aby ona mohla ísť na niekoľko mesiacov niekde. Že sú to niekedy vlastne drobnosti. Že niekedy sú to také úplne praktické veci, potom je to legislatívne. Áno, legislatívne, advokácia práv tých ľudí, že niekto ide naozaj s nimi, pomôže im vybaviť veci, pomôže im doriešiť exekúcie, vybaviť osobný bankrot, niekedy sa ide aj tou cestou, aby mohli akoby na novo začať krok za krokom a sprevádzať ich. Mnohí tí ľudia, ešte sa to stáva, majú problém s čítaním, písaním, základným počítaním. Stáva sa, že sa zamestnajú tzv. Na živnosť pre firmy, čo je takisto tiež na hraniciach asi legálnosti, ale pracujú na živnosť, ale keď ich z práce prepustia, že ukončia, tak oni nemajú doriešené potom odhlasiť sa z poisťovní a tak ďalej. Čiže niekde im narastá dlh v sociálnej zdravotnej poisťovni a toto sa všetko dá nejako vyriešiť po tú fázu osobného bankrotu a potom môžu začať, ale je to mravenčia práca. Dobre, čiže keď to zhrnieme, tak ten návrat je taká záchranná sieť pre ľudí, ktorí prepadávajú nejako cez systém alebo sa nevedia možno zorientovať, lebo ja si viem predstaviť, že ja by som sa nevedela v strašne veľa veciach zorientovať, že sa na to tak pozeráme niekedy z takého zvláštneho odstupu, pretože naozaj orientovať sa v administratívnych záležitostiach vie byť zložité. Čiže tam pomáhate prakticky, administratívne, právne, psychologicky. Áno, aj. Psychologicky áno aj, to je tiež takisto veľmi dôležité. Áno, alebo podpora v komunikácii so školou, to býva ďalší taký dôležitý krok. Ale teda túto prácu s ohrozenými rodinami robíme väčšinou, návrat má 4 pôsobiska na Slovensku, je to vždy v blízkosti nášho pracoviska, lebo to je intenzívna pomoc, to sa nedá robiť na diaľku. Jasne. Čiže tých organizácií na Slovensku sú asi desiatky a my dokážeme takto pomôcť desiatkam rodín, ale tá systémová pomoc stále nie je, že toto by mala byť vec treba samospráv.
ktoré vedia ponúknuť nájomné byty nízkoštandardné ľuďom, ktorým hrozí strata bývania, že to má zase veľmi veľa rovín. Že toto by ten štát mohol urobiť, aby, keď mu teda záleží na rodine, ako sa zdá, aby tá rodina mala naozaj priestor a možnosť, ako kde fungovať. A ešte to teda rozdelím do takých dvoch kategórií, že sú to rodiny, ktorým pomáhate, ktoré si osvojili dieťa, že tam je tak, ako by som povedala, že ja napríklad z našej skúsenosti vnímam úžasné poradenstvo od vás. A potom sú to ohrozené rodiny, ktorým teda hrozí nejaký rozpad. To je ten prvý krok, aby tie deti vôbec nemuseli odísť z rodiny. A potom deti, ktoré už teda tú rodinu opustili, tak aby mohli rásť v náhradných rodinách, aby nemuseli zostať v ústavnej starostlivosti. Môžeme teraz prejsť k Peťovi, k jeho príbehu. Podali sme si zhruba taký ten základ tej činnosti, aby bolo jasné. Tak keby si mal ty svoj príbeh prerozprávať, možno v súvislosti s tým, čo tu zaznelo, čo by mohlo byť inak a ako to bolo v tom vašom príbehu? Kde bola nejaká záchranná sieť pre dve deti, ktorým mama odišla na liečenie a otec bol odstrihnutý tiež neúplne z vlastnej vôle, ako som pochopila? Ja chcem povedať, že veľmi dôležitú vec, ktorú robí návrat, a to prevenciu, lebo my teraz riešime deti z detských domov, ako sú, ale že máme tu rodinu, máme tu inštitúciu a riešime ten medzipriestor, kde vzniká ten problém, že to dieťa sa následne dostane do tej inštitúcie. A tam je strašne dôležité, aby proste boli sociálni pracovníci, ktorí vedia pomôcť tým ľuďom. A tiež apelujem na to, že možno aj tretí sektor, napríklad ako návrat, to robí skvelo, že má tú autenticitu takú, že zjemniť tú situáciu a nebyť tam taký direktívny ako sociálny pracovník nejakej inštitúcie. Okay, teda a presne, faktor ľudskosti? Presne, že faktor ľudskosti a hlavne dať tam takú tú mäkkú vatu, že je tu nejaký problém, ale ty nespadneš na tie kolena, ale je tu tá ľudskosť, ktorá proste aj keď padneš, tak nemáš odreté tie kolena. Ja toto len skočím, aby sme teda nekryjúdili sociálnym pracovníkom, lebo asi je to tiež všetko veľmi individuálne a možno aj v čase sa veci zmenili, ale teda v tvojom čase si asi nemal peknú skúsenosť. No, ja som nemal peknú skúsenosť, lebo tam bola akože bez empatie sme boli umiestnení do detského domova. Aj keď naša rodina fungovala širšia, otec mal svoju rodinu, tak ja si myslím, že keby bol nejaký sociálny pracovník, ktorý by zašiel za každým rodinným príslušníkom a povedal individuálne, že ako tá situácia momentálne je, aký dopad môže mať to, že napríklad tieto deti budú umiestnené v detskom domove a či vieme nájsť tú alternatívu a pozrieť sa aj človek ako sociálny pracovník na tú situáciu a nájsť tam to riešenie, aby zotrvalo to dieťa v tej rodine. My sme tam v našej rodine napríklad nemali že problém, že čiastočne, že by sme nevedeli tam byť umiestnení. Aha. A teraz to, že trošku také, možno im do príliš osobnej roviny, ale že prečo tá širšia rodina viac o vás nezabojovala vtedy, prečo sa čakalo na nejakú intervenciu? No, to doteraz sú to také otázky, ktoré sa není doteraz a nebudeme to riešiť. Nebudeme to riešiť, to je potom na nejaký iný rozhovor. Ale že práve tu vidím, že keď je napríklad takáto situácia, tak podľa mňa samozrejme, že prvý, kto má riešiť tú situáciu, keď matka momentálne je indisponovaná, tak je tu otec, ktorý proste sa má postarať. A potom následne sú to aj ostatní rodinní príslušníci, ktorí tiež tá štruktúra rodiny je nejaká tak zabezpečiť, aby napríklad... A podľa mňa aj ten sociálny pracovník alebo človek z tretieho sektora môže byť taký zmierlivý k tým ľuďom, že napríklad nejaký rodinný príslušník má obavy si zobrať to dieťa a napríklad ten tretí sektor ho môže povzbudiť. Alebo sa možno nevyznaní v tom systéme a povie si, musia ísť do zariadenia, tak čo ja už s tým spravím, že vysvetliť to. My môžeme byť vaša ešte nejaká opora, že to neznamená, že to dieťa iba si zoberiete alebo deti si zoberiete iba domov a proste nebudeme sa starať, že nebudeme vám dávať nejakú podporu, ale proste nájsť to najlepšie riešenie pre to dieťa. Lebo podľa mňa asi to najhoršie riešenie je zaniesť to dieťa. Najhoršie a najjednoduchšie riešenie je, aby to dieťa skončilo v inštitúcii. Tak ako to bolo vo vašom prípade, ty si mal 12 rokov, sestra 16, čiže každý v nejakom veľmi krehkom a dôležitom období a zrazu to bolo zbalte si veci, idete do zariadenia a potom je to už o nejakom vašom individuálnom príbehu.
A keby býval vtedy, fungoval návrat. Ako by ste vstúpili do tejto situácie vtedy? Keď mama chodila pravidelne na liečenia a ako by ste to riešili asi? No, musel by byť prvý krok, že fungovať návrat a byť blízko. Hej, že, Bo naozaj my tú skúsenosť máme, že tie úrady často to riešenie aj hľadajú. Hej. Niekedy ho hľadajú neskoro, niekedy majú limity v tom, ale že áno, ako hovorila Renata, že ten príbeh od príbehu sa líši. Čiže my máme teraz skúsenosť, že naozaj tie úrady hľadajú nástroje, alebo si prizývajú nás ako návrat. Hej. Aby sme to teraz nedemonizovali, áno, lebo my sme mali tiež veľmi pekné, dobré skúsenosti. Že máme veľmi veľa dobrých aj veľmi veľa zložitých skúseností a v tých dobrých alebo v tých, kde tá spolupráca je už, a to väčšinou je dlhoročná overená spolupráca s úradmi, tak si prizvú ten tretí sektor, tie úrady, že oni sú tí, ktorí nám dajú vedieť, že tu je taká rodina a ten úrad vie, že on nemá tú kapacitu chodiť tam treba 3-krát do týždňa, takže oni si zadajú u nás, ako si objednajú tú službu, doslova to takto zjednoduším, že dostaneme tzv. Odporúčanie, aby sme, my vlastne vykonávame ambulantné služby, aby sme boli podporou pre tie rodiny a takisto nám štát na to dá financie a vtedy to je intenzívna spolupráca s rodinou a je vtedy aj čiastočne našou úlohou hľadať ešte tých ďalších príbuzných, hľadať všetky zdroje rodiny, hľadať materiálnu pomoc pre rodinu. Napríklad odľahčovacia služba, tá sa využíva žiaľ málo. Aká? To je vlastne služba niekto, kto pomôže zobrať napríklad deti na nejaký deň, 2 v týždni. Takže sú rôzne modely. Takže tá pomoc akoby nejako nastavená je aj legislatívne ukotvená. Tá realita je zložitejšia a je to región. Od regiónu niekde veľmi zaberí samospráva, škola, že sú rôzne modely. Tak teraz sa rozprávame o tej najbližšej rodine. Zdá sa, že tento príbeh, ako to tak počúvam, by bol riešiteľný ináč. Inak teda. A minimálne by to bolo akože cenné skúsiť. Lebo sú príbehy, kde to starostlivosť na korenec preberie aj niekto zo susedov, že to nemusí byť úplne príbuzný. Dokonca to sa dá. Že to nemusí byť. Máme skúsenosť s rodinou, kde sa pani učiteľka rozhodla teda sa postarať o dieťa. Tu už nahadzujete udičku na takú tú tému, ktorá sa už týka nás všetkých. Lebo doteraz, keď nás niekto počúval, si hovorí, stáva sa, nepoznám takú rodinu, alebo nie je to príbeh našej rodiny, ale opravím sa, môžem takú rodinu poznať, alebo môžem byť susedom. Neviem, aké bolo to tvoje sociálne, alebo vaše sociálne prostredie? A to si teraz povedzme, že susedia, učitelia, niekto, koho v tej svojej každodennej sociálnej sieti bežne fyzicky stretávaš. Nikto sa o vás nezaujímal? Asi nie. Ale tu chcem aj vyzvať to, že my sme všetci spoločnosť. A je veľmi dôležité v spoločnosti sa dívať očami, počúvať. A my to všetci vidíme, aj počujeme, len niekedy sa snažíme nevidieť. A myslím si, že to okolie aj naše vedelo tú situáciu, ktorú máme a nebol nikto taký, že by prišiel za nami a pomohol nám. A ja si myslím, že by bolo správne, že aj keď človek je zo zlého socioekonomického nejakej rodiny, tak neodstrihnúť toho človeka, že s tebou nech sa radšej nekamaráti s tebou, alebo teba nepozveme napríklad domov. A že dávame už takú tú nálepku a tým pádom to dieťa sa cíti také segregované. A my tiež ako dnes v spoločnosti naše deti učíme čo? Tiež nejakú určitú segregáciu, že deti z dobrých rodín chodia do súkromných škôl, deti normálne, nazvem, chodia do štátnych škôl a deti, ktoré proste sa narodia do generačnej chudoby, dáme do osobitných škôl. A tu už učíme tie deti tú segregáciu. Alebo kastovanie. Presne. A tu je veľmi dôležité, aby sme si otvorili oči a že aby sme pozerali na ten svet okolo nás. Lebo... A kto teda všetko? Buďme konkrétni a nemusíme menovať. Ale že... Ideme door to door. Poďme to povedať osobne teraz po rokoch. Že kto sa mohol pozerať a podľa čoho mohol čo vidieť. Hej? Lebo čo viem, že tak susedka mala jedinú reakciu, by ma zaujímalo, kde je vaša mamka. Hej? Áno, to isto ako poteší také dve deti, ktoré zrazu zostali bez mami, lebo sa sama vybrala na liečenie.
Takže to bol jediný susedský prístup? Áno, ale tak ja si myslím, že tí ľudia mohli prísť a zaklopať, že je všetko v poriadku. Nepotrebujete pomoc. Čo učitelia? Učitelia musia vidieť, že neviem, ako dieťa chodí do školy, v akom stave, ako možno sa mu zhoršujú výsledky. Viem, že tvojej sestre sa významne zhoršili výkony vo francúzštine. Jej sa iba francúzština zhoršila. A proste tí učitelia, keď vidím, že sa zhorší nejaký prospech v nejakom predmete, tak možno skúmať aj to, že prečo. A nie, že potom sestra bola umiestnená v detskom domove a cez leto jej detský domov neumožnil nejaké doučovanie, lebo chodili z táboru do táboru a ona sa nemohla pripravovať na tie komisionálky a nikto nesústredil tam tú energiu a potom, keď išla na tie komisionálky, tak ich nespravila. Až potom sa tá učiteľka dozvedela, že mala takúto situáciu. A tým pádom sestra, vtedy ona zažila, že taký extrémny šok, že ona ako človek prišla o tú štruktúru toho susedského kamarátstva, keď odišla, keď ju vyňali z toho prírodzeného prostredia. Potom následne prišla aj o štruktúru svojej triedy, kde mala že veľmi dobrý kolektív. A potom išla do iného ročníka, kde nemala ani ten dobrý kolektív. Tak ona, aj keď sa takto rozprávam, že to bol že extrémny šok, že človek ako v puberte, si budujúc nejakú svoju kariéru, svoje vzdelanie, zrazu, že mal také, že taký ten osobný prepad, že stratil tú štruktúru toho prirodzeného rodinného života a potom stratil ešte aj tú časť svojho života. To je akože druhá časť, v ktorej človek, keď študuje, tak 1/3 dňa je v škole. Takže ešte prišla aj o toto, takže ona to vnímala veľmi negatívne. A keď sa vrátime k tým širším sieťam, do ktorých spadáme aj my, pretože všetci sme nejak susedia, všetci sme rodičia detí, ktoré chodia s inými deťmi do školy. A keď hovoríš o tom, že napríklad tvoja sestra mala dobrý kolektív a teda predpokladám, že aj ty si mal nejakých kamarátov, hoď viem, že teda z tvojho príbehu, že niekde bola aj šikana voči vám dvom, ale teda mali ste s kým sa pozhovárať. Nikdy sa tí spolužiaci nezaujímali, ako sa máte, nepovedali ste im, čo sa deje, oni to mohli prípadne povedať svojim rodičom, aby nejaký iný dospelý dostal tú správu o vašej situácii? No, nás asi nikto vtedy nekontaktoval, ani sa nepýtal. A možno ani nemali sme takú dôveru rozprávať tým ľuďom, že takáto situácia je. Blízkému kamarátovi? Prepáč, teraz ma to tak zaujíma. Nie. Možno, že bola v tom trošku aj bol v tom trošku faktor hanby, že si nechcel možno... Samozrejme, lebo však tá stigma bola u nás už dosť veľká, že sme boli chudobná rodina, následne ešte toto a celkovo nemal som že dôveru voči niekomu, že komu by som to povedal, ani nikto nejavil záujem, že by napríklad sa opýtal. OK. Ako by sme, teda keď predpokladám, že v mojom okolí, možno v okolí môjho dieťaťa sa vyskytuje takéto dieťa ako si ty, ktoré veľmi úmne to dokáže celé možno aj nejako maskovať, lebo sa bojí tej reakcie spoločnosti. Jasné. Ako to môžeme zistiť? Ako môžeme byť ešte ostražitejší a taký bdelejší? Ja si myslím, že napríklad aj v tej škole proste budovať tam takú štruktúru, aby bolo to také miesto, že kde vedia sa aj tie deti zdôveriť s niečím. Či už napríklad triednemu učiteľovi, alebo prípadne sociálnemu pracovníkovi alebo psychologovi. Že možno budovať aj takú dôveru, že keď to dieťa má nejaký problém, že vie sa obrátiť. A to v mojej dobe ešte takto nefungovalo. Skôr tam bol aj negatívny pohľad toho, že napríklad, že sme mali že extrémne prísnu triednu učiteľku. Ktorá... Tej by si sa bal čokoľvek povedať. Áno, to ona dávala, že písomky, 5 za 5 všetkým a bol taký strašiak, že najhoršia učiteľka. Tak víš, ona mala so sebou čo robiť. Tak myslím si, že k takémuto človeku asi človek by neprišiel a povedal, že mám takýto problém. Dobre, tak to je to prostredie tej školy. Predstavujem si napríklad, ja neviem, že si nenosíš 10 do školy, lebo mali ste aj situáciu, že ste nemali úplne čo jesť. A asi si možno aj nenosil 10 do školy. Že keby nejaký tvoj spolužiak doma máme povedal, že počuj, tento Peťo vôbec nemá 10 v škole. Je to nejaký signál, kde sa môžeme o to zaujímať a pribalím ti aj pre Peťa a možno, že sa otvorí nejaká To by bolo, že skvelé. Podľa mňa prípadne, že pribaliť tú 10 a
alebo prípadne, keď to dieťa nemá napríklad pero, že poslať že pero alebo niečo a prípadne potom, že pozvať to dieťa, že počúvaj po škole, keď má čas, nech príde k nám napríklad na obed. A že tam sa dá zistiť, sa dá zistiť všetko, že či je všetko v poriadku a možno to dieťa nadviaže nejakú takú, ako by som to povedal, bezpečnú nejakú väzbu s niekým, s kým to vie riešiť. Niekedy to môže byť aj o takej tej detskej psychike, psychológii, o tej komunikácii, lebo viem si predstaviť, ako sa teraz s tebou rozprávam, že ty si bol asi veľmi príjemný, slušný chlapec. Ale deti z takýchto traumatizovaných prostredí môžu mať aj veľmi oklieštenú komunikáciu, že pre tých svojich spolužiakov nemusia pôsobiť nejak sympaticky. Že teraz ani neriešim, že či je chudobný, nie je chudobný, ale je čudný. A nebudem ho volať ku nám domov na obed. Že asi aj takéto prekážky môžu vyplývať v tom identifikovaní nejakého problému. Mal si kamarátov? A mal som kamarátov, hej. Že nebol som, že úplne segregovaný, že mal som kamarátov, ale nebola tam tá dôvera. Okay. A možno tam bolo aj z toho hľadiska, že som sa bál, že ako tá situácia sa vyvinie. A nakoniec sa tak vyvinula asi, v čom sme mali ten strach, že to takto sa vyvinie, že budeme vylúčení a že to do takéhoto priestoru zašlo. Tak sa vlastne teraz rozprávame o tej prevencii, lebo sa rozprávame o tom, ako vlastne môže čo najviac očí identifikovať nejaký problém alebo problémy v rodinách našej spoločnosti v tej miere, aby sme neboli zase špárajúci sa v niečom, že aj pre toho bdelého a vedomého pozorovateľa to môže byť niekedy problém. Je k tomu niečo, čo by ste ešte chceli povedať, že aby sme boli... Mne teda už napadlo aj predtým, ale úplne sa to nehodilo do tvojho príbehu, ale možno, že spočiatku, ako si začala rozprávať, že ja čo si myslím a čo si myslím, že robí aj návrat, že je teda tá priama možno pomoc tým rodinám alebo deťom, čo som aj ja robila, ale druhá vec je, že polučťovanie toho systému. Aj toho, myslím teraz aj odborného systému, že myslím si, že vlastne ten obraz sociálneho pracovníka, ktorý príde a takto odníme dieťa, že je už si myslím, že pre toto obdobie, pre to, čo všetko vieme, je úplne nepripustný. Že vlastne aj tí odborníci, ktorí sú naprieč celým tým systémom a teraz, či už je to sociálka, alebo je to škola, alebo je to, kde sú aj psychológovia, špeciálni pedagógovia, alebo je to, neviem čo, proste nejaké združenie, ktoré robí nejaké krúžky, tak vlastne všetci tí ľudia by predovšetkým, tá ich odbornosť sa má prejaviť v tom, že budú citliví na to dieťa a majú, keď odčítajú, že niečo sa deje u toho dieťaťa, čo si myslím, že na to chodíme na školy. To by sme mali proste vidieť. Tak citlivým spôsobom to vyhodnotia a vyriešia to tak, aby to bolo na prospech tomu dieťaťu. Alebo informovať niekoho o návrat, tak aby sa teda veci pohli. A že myslím si, že to, že je také nešťastná stigma na mnohých odborníkoch, tak to je fakt nešťastné. A to fakt tak nemá byť. Naozaj tí ľudia študujú na to aj to učiteľstvo, aj tú psychológiu na to, aby pomáhali a nie, aby odoberali deti z rodín. Hej, ale teda spôsobom. Zatiaľ ten obraz je taký len z tohto príbehu vykreslený a teda verím, že to je aj nejaký obraz nejakej doby. Hej? Že, ako hovorila Evka, že už teda máte skúsenosti s rôznymi pracovníkmi, ktorí veľmi aj ľudsky vedia pristúpiť k celej téme. Je to asi rôzne, hej, samozrejme, že tie príbehy sú rôzne, ale myslím si, že toto napríklad je veľmi dlhé roky prebudovávame, aby to takto nebolo. Hej? Aby sme, my čo sme, teda ja sa považujem za odborníka v tejto oblasti, aby sme boli proste ľudskí a predovšetkým ľudskí a potom môžeme vyťahnuť tie naše odborné, neviem čo, postupy. Hej? Jasné. Áno, čiže ktokoľvek, kto je nejak profesne spätý s deťmi, by tam ten faktor ľudskosti a tej takej základnej lásky voči tomuto živočíšnemu druhu. Že toto aj návrat ako keby, že túto myšlienku nesie, hej? Že preto to možno aj hovorím aj v tomto kontexte, že
že proste zmeniť ten systém, aby bol proste citlivý a aby robil to, čo má robiť vtedy, keď má robiť. A ľudským spôsobom. Ja sa vrátim ešte, neviem, či Evka chcela k tomu ešte Iba chcem povedať, že ešte poznáme rizikové skupiny, že to je tá vec, čo nám pomôže si uvedomiť, kde môže byť problém. A to mi nie je hlavo stále, že rodina, kde sa o deti stará jeden rodič. Hej? Pri systéme, kde napríklad máme v lete 2 mesiace prázdnin, ktorá mama dostane 2 mesiace dovolenky a ktorá mama zvládne uhradiť tábory dieťaťu na celé to. Že to je tiež systémový problém. A tak chcem povedať toľko, že rodiny, kde sa stará o deti jeden rodič, väčšinou je to mama, ale nie vždy, tak tam ešte treba mať viacej ako tú všímavosť. Jasné. A tam sú tie tabulky ešte tak nastavené, že hráme sa o 5 eur hore-dole, aby vôbec boli v kategórii chudoba. Áno. A už vlastne aj sú, tak to by za združenie jeden rodič vedelo o tom asi veľa rozprávať. A toto sú tie... Teraz sa bavíme o tých systémových zmenách, o ktoré sa teda uchádza aj návrat, veď aj mnoho legislatívnych zmien vzýšlo vďaka práci návratu, ale keď teraz obraciam tú našu diskusiu voči verejnosti, ktorá, môže byť voči aj tým systémovým zmenám nejaká bdelá pozorná, ale aby vedeli odhadnúť, čo môžu oni v tom svojom prostredí robiť, aby sme boli konkrétni, aby sme sa vrátili k tomu, že opusteným deťom nedávajte hračky, tak čo teda môžeme komu dávať. Toto je výborný príklad. Všimnúť si, že mám napríklad vo svojom okolí rodinu, ktorú, dobre, už nemusíme identifikovať, či tam je nejaký problém. Je to mama samoživiteľka, je to problém. Hej? Takže ako môžeme pristúpiť k ľuďom vo svojom okolí, že môžeme zaklopať na dvere, opýtať sa, nepotrebujete niečo, jednoducho, možno sa nebať, byť taký komunikatívny a ponúknuť pomoc. Dobre, môžu nás niekam poslať, ale aspoň tú ponuku dať. Mi tak napadlo, že zaplatiť tie tábory tým deťom z tej rodiny a nie deťom v detskom domove, ktoré na to majú v podstate budget, aby si to zaplatili. No, neviem, či by som to celkom súhlasili, ale myslím si, že tamto nie je taký problém, ako vlastne zaplatiť to proste mame, ktorá proste na to nemá. Na stránke návratu máte, aj to už nepamätám všetko, že čo všetko sa dá robiť. Takých tých bežných vecí, ktoré sú vyslovené na tej ľudskej úrovni, že trošku si všimnúť a zaklopať na dvere, nepotrebujete pomôcť, až po to, že návrat ponúka až také systémové momenty, ako si adoptovať rodinu. Samozrejme, že finančná podpora, ktorá sa dá nasmerovať na konkrétne oblasti vašej pomoci. Teraz neviem, či som vás nakopla. Trošku tvorivosti stačí. Podľa mňa nepospomínam si, čo máme na stránke. Dobre, ale povedzte o tej tvorivosti. Strašne vytvorila, ale teda naozaj, že tá všímavosť a už, že to bežné, podľa mňa sa stáva bežným to, že keď platím dieťaťu môjmu tábor, tak tam je napísané, že ak to zaokrúhlite 10-20 eur nahoru, umožníte ísť ešte ďalšiemu dieťaťu. Že to zachytávanie tých ľudí. Ja vnímam ako funkčné v regióne, kde ja teda žijem, aj cirkevné spoločenstva, farské charity, ktoré zase poskytujú pomoc bez ohľadu na to, či sa človek zúčastňuje na bohoslúžbách, že nie je podmienené nejakou príslušnosťou. Že sú, mne sa zdá, že fungujú dobre lokálne niekde tie komunity. Poznám funkčné komunitné centrá, nie také, ktoré zatvárajú o 3:00, ale ktoré majú do večera, teda práve v tých lokalitách, kde je tá situácia a že tam sa dá dobrovoľničiť, chodiť, pomáhať jedno dieťa raz do týždňa doučovať. Takže tie možnosti sú a my napríklad týchto dobrovoľníkov... Aj to bolo vás na stránke, teraz budem ja PR, že môžete dobrovoľničiť. Dobrovoľničiť, že aj u nás v návrate my sme tí, ktorí to sprostredkujeme, ktorí tomu dáme nejaký rámec, ošetríme aj zmluvne toho dobrovoľníka, komunikujeme s tou rodinou, komunikujeme teda so školou, že nastavíme spoluprácu a potom ten dobrovoľník, ktorý doučuje to dieťa, pomáha. A to sa týka aj ohrozených rodín, ale aj rodín, ktoré už prijali dieťa do náhradnej starostlivosti. Ešte tam bolo také, že napríklad ponúknuť, že postarať sa o tie deti na chvíľu, alebo dieťa teda rodina funguje vtedy, keď partneri spolu fungujú. Nech si výjdu aspoň na večeru, na prechádzku. Že byť vlastne komunitne fungujúci, byť otvorený, byť v tomto ľudský, že to každý z nás si môže v tom svojom okolí všimnúť. A mne sa ešte páčil aj taký pekný moment, čo mi hovoril v inom rozhovore Marek Roháček z návratu, že napríklad byť tým susedom, ktorý vzbudzuje dôveru, že pozdraviť dieťa prvý. Áno. Myslíš, že keby si mal takého suseda, ktorý by ťa pozdravil, že by si mal pocit, že ťa vníma, že by si možno za ním išiel s takým problémom? Určite to ja som počúval podcast, to bolo Fan rádio. Naozaj. A tam to bolo, že skvelé, že pozdraviť to dieťa, tak to dieťa vie, že tam je nejaká osoba, že keby bol napríklad nejaký problém, že vie sa
to dieťa na niekoho obrátiť. Alebo prípadne to dieťa, keď napríklad ten človek má napríklad svoje dieťa, pozvať ho a že poď, že chceš alebo niečo a potom v nadväznosti na to možno aj spraviť nejakú väzbu s tou rodinou a im pomôcť nejako. Napríklad moja sestra, ona robí to, že ona má syna už, ktorý chodí na gymnázium, ale vždy pred začiatkom školy, keď platí ZRPŠ, čo je vyše 250 €, on študuje v Taliansku, tak ona povie, že ak náhodou z triedy by bol niekto, kto nezaplatí to ZRPŠ, že ona zaplatí to ZRPŠ za neho. Viem, že tento poplatok ZRPŠ je taká vaša traumička z detstva, že vždy, keď sa malo toto platiť, ste riešili, že kde na to zobrať peniaze, tak teraz je... Alebo napríklad aj to, že máte v kolektíve človeka, ktorý si nedokáže zaplatiť výlet, školský výlet, lebo napríklad my sme nikdy nechodili na školské výlety, lebo sme na to nemali peniaze. A tým pádom môže prísť dieťa domov a povedať, že Ferko nejde na výlet a toto. A teraz, že môžem to aj ja zaplatiť, že ak náhodou tam je nejaký problém, alebo prípadne, že skupina, veľa tých rodičov majú, že spoločné WhatsApp skupiny, že keby náhodou, tak sa môžu poskladať, že to je o tej solidarite a práve preto ukázať tým ľuďom, že aká je dôležitá v našej dobe solidarita, aby sme vedeli tým ľuďom pomôcť. A keď oni, tie deti, budú mať rovnaké zážitky ako tieto deti, tak to podľa mňa bude skvelé pre nich. Určite. A dokonca sa hovorí podľa výskumov, že takéto komunitné fungovanie dokonca aj búra bariéry v nejakej tej rozpoltenosti a polarizácii spoločnosti, že čím sú tie komunity pevnejšie. Takže už aj len z tohto dôvodu, že nemusíte sa v tom WhatsAppe rozprávať o politike, ale možno o tom, komu ako pomôcť. A ja by som to rada uzavrela teda tým, že keď sme hovorili o tom, že opusteným deťom nedávajte hračky a teraz sa vrátime možno k takým tým firmám, lebo tie vás vždy zavalili na Vianoce a chceli spasiť zrazu svet čokoládou a plišakom. A že čo by ste im teda poradili teraz z hľadiska takej tej bývalej riaditeľky detského domova, že tak dobre, máte tu takýto budget, skúste ho posunúť sem, na toto. Obráťte sa na vlastne nejaké organizácie, ktoré pracujú napríklad s deťmi, s chudobnejšími rodinami, ktoré proste vám povedia, čo potrebujú. Hej, lebo tam naozaj byť adresný, lebo tam naozaj ide o to, že tam tie peniaze pomôžu. Hej. Alebo sa môžu zamestnanci firmy ponúknuť ako dobrovoľníci do návratu. Alebo teda, napríklad aj sa to stáva. Hej, že máme ich. Že sú firmy, ktoré napríklad už takto ku vám odbočili? Áno, môže to byť buď jednorazová nejaká aktivita, alebo máme teraz aktuálne dobrovoľníčku, ktorá sa rozhodla takto pomôcť. Že je to už osvedčený model. Zaplatiť víkendový pobyt. Napríklad. Sú to veľmi, veľmi dobré veci, veľmi adresné a rovno pomôžu. Hej? A potom ešte je taká téma, a to neviem, že či máme na to úplne čas, ale treba ju otvoriť, a to je zase podpora mladých dospelých. To sú tí, čo výjdu z toho detského domova, čo aj v tvojom prípade bolo veľmi zložité, lebo máš nejaký obmedzený budget, zrazu nevieš, čo úplne so životom, ale ty si ešte zo skúsenosti z toho vlastného bývania so svojou nejakou fungujúcou rodinou vedela, ako hospodáriť s peniazmi, ale taký ten mladý, dospelý, dezorientovaný a ten... Tam je veľký problém v tom, že napríklad to dieťa opustí ten detský domov a teraz sa my rozprávame vlastne o tých materiálnych veciach, o tých darčekoch, hráčkach, ale to dieťa materiálne je tu a ono, keď opustí ten detský domov, je tu a ono to dieťa si musí zafinancovať všetko od svojich hygienických, zaplatiť si napríklad telefón, zaplatiť si poistenie, ak nie je zamestnaný, ak náhodou sa neprihlási na úrad práce, všetky tieto veci. A to je problematické, že dieťa z detského domova, ono dostane nejaký určitý budget peňazí, väčšinou sa stáva, že tie peniaze hneď minú. Jasne. A následne padnú úplnú kvázi na nulu a keď nemajú žiadnu vzťahovú osobu, kde sa môžu vrátiť. Lebo napríklad, keď bývate v bežnej rodine, napríklad študujete a nedokončíte školu, tak máte nejakú šancu spraviť krok späť domov a zotrvať tam a začať odznova, len nie vždy v tých detských domov je tam takáto šanca. Ale že tiež ako sme rozprávali, že o tých hmotných veciach investovať, tak radšej investovať do nehmotných vecí, ktoré proste tí deti z detských domov si zoberú so sebou, či už formou nejakého vzdelania, alebo tam je tiež absencia toho, že tí deti odchádzajú z detských domov bez vzdelania. Alebo bez dostatočného. A to sú tiež také bunky pre tých mladých dospelých, ktoré sú takým štartérom, kde môžu začať ten svoj život. Taká bunka sa dá isto podporiť nejako konkrétne.
Takže veľmi nás to mrzí pre všetkých výrobcov plíšakov, hračiek a čokolád, že takto apelujeme na to, aby sme im znížili zárobky, ale že sa tie peniaze dajú presmerovať a dá sa presmerovať aj svoju pozornosť, dá sa presmerovať aj svoj osobný vklad do toho všetkého, o čom sme tu dnes hovorili, hlavne do rodín, ktoré sú v nejakej kríze, aby sa deti nemuseli dostať do detských domovov, lebo ročne je ich viac ako 1000 umiestnených do zariadení a tým pádom teraz je ich tam asi koľko, alebo koľko ich je tak akože pozeráte zase na seba. Veľa. To sú tisíce. To sú tisíce. To nemení. Ktoré by tam nemuseli byť aj vďaka tomu, ako možno k tomu prispiejeme my všetci. Aby sme boli tiež súčasťou toho návratu späť do rodín. Povedali sme všetko podstatné, ešte nejaké posolstvo, ktoré by ste chceli takto vyslať do vesmíru? Že tie materiálne veci v konečnom dôsledku nie sú až také dôležité a tie nemateriálne vzťahy, investícia do vzdelania, do rastu tej osobnosti, že to sú tie veci, ktoré to dieťa si zoberie so sebou z toho detského domova, ale nezoberie si hračky, nezoberie si to. CDčko Madony si zoberie, to je tvoj prípad. A ešte treba povedať, že ty aj podporuješ projekt Buddy, pretože tam sa zase dajú budovať vzťahy, vyslovene vzťahy s deťmi a to je presne to, čo môžete venovať. Takže tých združení, ktoré pomáhajú, je veľa, ale návrat je aj z môjho pohľadu výnimočný v tom, že robí naozaj takú tú cielenú, mravenčiu prácu, zachraňuje rodiny, pomáha rodinám, ktoré sú v nejakej kríze. A čo pre mňa je ako adoptívneho rodiča úžasné, že ste jediní, ktorí ponúkajú poradenstvo do nekonečná, až kým dieťa, že nie je to vekovo obmedzené. Tým som vás len chcela varovať, že ma budete mať na linke ešte veľa, veľa rokov. Takže za to ďakujem ja. My ďakujeme za vašu pozornosť pre túto diskusiu, ktorú ste teda venovali a ak máte niekoho, o kom si myslíte, že ešte má málo otvorené oči pre ľudí v našom okolí, pre rodiny v našom okolí, ktoré by potrebovali pomoc, tak to nejako zazdieľajte a myslím si, že potom ten návrat do rodín bude o to úspešnejší vďaka nám všetkým. Takže ďakujeme a ďakujeme ešte raz Evke Stankovej, špeciálnej pedagogičke návratu a pestúnskej máme, pozdravujeme dievčatá, Renáte Matejovej, bývalej dlhoročnej riaditeľke detského domova Studienka a spolupracovníčke návratu a Peťovi Jozefíkovi, ktorý teda je veľmi úžasný príklad toho, že hoď ten život dieťaťa môže byť pohnutý, tak si sa dostal niekam, kde teraz aj iným deťom pomáhaš a ich motivuješ. Takže ďakujeme aj za to.